drevopodporu, aby ja neviem, čo ďalej robili. Plus, poiste, napríklad, ty máš nárok na vozík, keď si zdravotne postihnutý každý 5. rok, cigán ho dostane aj po pol roku. Rozumieš, to sú, neni sú len to. Hej? Čiže tá, a hlavne zamestnajú milión ľudí, ktorí milión ľudí vlastne nemusí sa tým zaoberať. Neproduktívne veci. Čiže ten cigánsky problém v tomto není. V tomto není. Tam je iný problém, samozrejme. Cigáni ako sami o sebe sú problém, ale v tomto není. K tomu krytí základného príjmu máme dôchodky X peňazí, hej? Máme sociálne dávky Y peňazí. Máme rôzne podpory. Z týchto položiek ja som si dal tú námahu, som narátal vyše 120. Všelijaký druho podpor a tak ďalej. 120 druho. Teraz k tomu, keď prirátame nepriame náklady s poskytovaním týchto sociálnych služieb, to je zamestnávanie spústy ľudí, tých, vlastne celý rezort úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, a tak ďalej. A plus na mestách. Hmotné majetky, keď postavím byt a za pol roka ho zdevastuje, tak mu zase postavím ďalší byt. No, dostanem nejaký balík peňazí, čo sa ročne vypláca, keď ho vybalím. Teraz mám na mysli aj dôchodky, aj pre normálne ľudí, nemyslím teraz aj znaci. Videli 5,5 miliónom ľudí, tak mi vyjde v podstate, koľko už dneska by som mohol poskytovať ako základný príjem. Ten skutočne by vychádzal na úrovni do 200 eur. Toto dneska vypláca. 5,5 milióna krát 200 eur. A to ešte nehovorím o prípadnej diferenciácii, čo tiež pripúšťam, medzi deťmi a rodinami a jednotlivcami. Ide aj o propagáciu tejto možnosti. Áno. Skutočne tie zdroje sú. A teraz, keď si uvedieme do hĺbky, v tom dôsledku toho nám minimálny ten rezort zanikne. Sice vznikne kopec ľudí, ktorí kvázi padnú do siete nezamestnaných, hej, celý rezort, povedzme. Hej. Ale budú takí istí nezamestnaní ako iní, ale budú mať základný príjem. Nebudú na ulici, jednoducho. Čiže... Svedčia majú nejaké vzdelanie, povedzme sociálne, čiže ho môžu ďalej využiť. Takže ono, a keď si zoberiem, že ten štát, štátna správa sa zracionalizuje úplne ináč, ak je dneska, koľko tých, čo si spomínal, koľko ušetríšku moc. Áno, no dobre, však hovoríme, získali sme moc, hej, máme takúto víziu, získali sme moc a teraz to riešime. No, a teraz to riešime, čiže tie zdroje sú. My sme zrátali, že v 2008 roku zo štatistik Národnej banky sme zistili, že tam medzibankové obraty na Slovensku učinili nejaké bilióny korún a z toho 0,5% by pokrylo základný príjem vo výške 300 eur na každého občana Slovenska, bez ohľadu na vek, a plus by pokrylo všetky nutné funkcie štátu ostatné. 0,5% z každého pohybu peňazí. Teraz si predstav... Z každého eura? Z každého eura, nie z eura. No, z eura. Z eura, áno. Čiže každé euro, čo sa pohne, 0,5% ide 5 centov do štátneho rozpočtu. Ešte chýba. A ešte dopoviem, keď ja mám málo peňazí, že miniem za mesiac 100 eur, tak mi cestou ubudne 5 eur. Keď ma niekto spotrebuje 5 miliónov, ubudne mu cestou pri spotrebovaní 5 miliónov, koľko? No. Ej, čiže v tomto je aj tá progresia, síce priamo úmerná, ale percentuálne zdanenie všetkých položiť bez ohľadu na žiadnu spotrebu, všetko si sám bude mať samo farmu, kde sa všetko vypestuje. To je len plus, to nehrá žiadnu rolu. Ale tým pádom nepiste vôbec nič zo štátnej kasy. A na čo, keď nepotrebuje? Ty ale potom nebereš. Nebereš. Základný príjem. Ale počúvaj, nie si schopný... Ale pozor. Ty si sebestačný do nejakej doby, povedzme 1-2 mesiace. Ale potom sa ti pokazí pračka, musíš kúpiť pračku.
to si doma nespravíš. Ale... musíš kúpiť chladničku. Rozumieš? Teraz... to je len, že udržíš si v záhrade, že máš veľký pozemok, udržíš si v záhrade, ale platíš napríklad zdaň z toho pozemku a to je tiež prevod peňazí, z ktorého už prispievaš do spoločne. No, tie dane by sa asi pravdepodobne rušili. Ale to je druhá vec. Ale koľko ľudí by takto bolo schopné? Ináč o tom pozemku daní, jeden kamarát mi vykladal, že vlastne, že pozemok by nemal vlastne nikto, presne. To je to dané od Boha. Lebo to je katolícka viera, toto učí predsa. Ale platil by sa len nájom. Čiže ja keď chcem niekde obozbovať pôdu, tak si prenajmem pôdu, platím nájom. A keď tam pestujem burinu, tak ten nájom bude 10 násobný. Áno, že nevyužívaš. Čiže budú ma nútiť na to, aby som sa zbavil tej pozemku a dal prečo k inému človeku, ktorý ako by tam a to sú tak, urobil pár. Áno, ničo, to, ale iné som chcel ešte, aby sme sa vrátili k tej téme, teda keď hlavnej téme, stretávanie sa v komunite, tak na to ja mám takéto, že ja som pred dvoma rokmi ma zaujala knižka za Senkeho, že učia sa organizácia. To je vlastne to, čo som aj doteraz žil, ale som o tom nevedel. A teraz som si povedal, že to chcem robiť do týždňu života. Stále sa zdokonalovať a učiť sa a podľa možností spoločnosti ľudí, ktorým sa nemá problém komunikovať, čo rozmýšľajú podobne. Ale potom som zistil, že čo sa týka organizácií, tak tam veľké šance nemám, lebo tam sú profesionáli, naučové, čo robia tréningy, všelijaké a tak, a v tým nemám žiadne skúsenosti. Tak som sa preorientoval na komunitu. Áno, a aký je rozdiel medzi komunitou a organizáciou? Podľa mňa komunita je o tom, že sa stretnú ľudia, ktorí majú spoločný záujem. A pokiaľ ten spoločný záujem nejaký tam je, náznak, tak tá komunita existuje. Keď ten spoločný záujem vybledne, tá komunita sa rozpadá. Áno, čiže to je sociálna sieť. Organizácia je zase taká, že organizáciu niekto vlastní. Či už ten majiteľ, ktorý založí firmu, áno, alebo zvolený, samozvaný sekretariát strany, áno. Lebo oni určujú a strany si len vlastujú a platia členstvo. Čiže, ale, takže ja hovorím, že komunita je pre dobrovoľníkov, organizácia je pre žoldnierov. Občianske združenie je organizácia. No tak, ale formálne je. Ale pokiaľ platíš niekoho a pokiaľ, a takto... Môže mať členské, nemusí. No, ale pokiaľ platíš, nie, ale ty keď na prevádzku občianskeho združenia potrebuješ nejakého sekretára a nejaké človeka, ktorý robí niečo, aby tú organizáciu zabezpečil, musíš ho platiť. Pokiaľ nenájdeš takého, čo tomu verí a robí to zadarmo, tak musíš si nájsť nejakého človeka, ktorého musíš platiť, nemusí tomu veriť. A tým pádom môžeš voľniť. A aj organizácie môžu byť dobrovoľnícke, aj žoldnierské. No nie, ja som definoval, že žoldnier je človek, kde není dôležité, či verí tomu, čo robí. Áno, to je žoldnier pre mňa. Hlavne, že dostane za to niečo. Áno, a ja keď robím to, čo mu verím, tak som dobrovoľný. A nechcem za to nič. Len dobrý pocit, že trávim príjemné chvíľky. A výsledky. Prosím? A výsledky nejaké užitočnosti. Nie, nechcem, žiadne výsledky. Zdenka, aký je rozdiel medzi občianským združením a hnutím, ktorých je teraz kopec milión? Hnutie je neformálna, nikde registrované, je neformálna skupina, ale má lídra. Takisto občianske združenie. Ale je neformálna otvorená skupina a občianske združenie už má stanovať, že prijíma členov. Čiže už je tam nejaký stupeň organizácie. No je ľudí. Stupeň organizácie, ale faktického hľadiska... No, ja by som sa tým lídrom vyjadril, v tomto smere veľmi podporujem Vetislavu Vysvetku, že to je hlavnú ideu, že náhodným výberom, lebo ja uznávam len prirodzeným lídrom. Áno, to znamená, že nie tak, že a by som povedal, že dočasne. Že každý si chvíľku ťahá pil. Áno, to znamená, že keď riešime nejaký problém, teraz povedzme, riešime to, že by sme chceli draftovať, áno, tak keď sme v komunite, tak vieme všetci, že chceme draftovať, áno, tak je, že ja doženiem pádlo, ja doženiem raft, ja doženiem odvod, áno, a každý sa v tom týme nájde, áno, a vie, čo sú schopní ostatní, áno, a funguje to. Netreba nikomu prikazovať, nikomu to nariadovať.
Áno, to je komunita. Ale ako náhle niekomu musím vysvetľovať, že prosím ťa, ty zoženieš pádlo, áno, ale to sa nedá nikde zohnať pádlo, ja nikto nepoznám, kto má pádlo. To už nie je komunita. To už je žoldnierstvo, lebo on tomu neverí, že to pádlo sa dá. Áno, takže v tomto smere ako... A môže to byť lenivosť. No, zase k lenivosti o pozor, lebo ja som počul, že lenivosť je hybnou silou rozvoja, ale ja som počul, že nie je lenivosť, ale pohodlnosť. Nie, ja som povedal, že nie je lenivosť, ale pohodlnosť. Áno, pohodlnosť je hybnou silou rozvoja, lebo keď lenivý človek, je lenivý vymyslieť aj koleso. Áno. Ale pohodlný, nechce sa mu chodiť pešo, tak vymyslí koleso. To som mal na mysli, keď som hovoril o kuchyni. Takže tam rozlišujem. Kuchynské roboty a pomocky. Lenivosť a pohodlnosť, áno. Takže ja som veľmi pohodlný človek, áno. A nerád, akože robím prácu navyše, ako všetci, tak som to podobný. Takže ja som došiel na to, že... Nedošiel. Darwin to niekde napísal, že nie najsilnejší, ani nie najmudrejší prežíva, ale ten, čo sa vie najviac prispôsobiť. Takže ja som si teraz povedal, že ja len sledujem svet a sa prispôsobujem. Ale sú také bojové umenia, napríklad Aikido, alebo nejaký systém, neviem, Tibor Moravčík je v tom odborník, kde ty môžeš usmerniť to nebude, že ty keď akože ťa bijú, tak sa mu nepostavíš. No, to som chcel. Túto teóriu. Ale veľmi malou energiou usmerníš tú jeho veľkú energiu mimo seba. Áno, čiže to je pokoj. Ale využiješ jeho energiu v prospech seba. Áno. A v tomto smere je, čo sa týka trvalo udržateľný rozvoj, energia je takzvaná, volá sa to, že permakultúra. Áno, mňa to veľmi zaujalo, pred 8 rokmi som si kúpil palubu a ja som teda pohodlný človek všeobecne, ale lenivý, čo sa týka záhrady. Áno. A teraz som sa tam dočítal, že podľa týchto zásad stačí, keď v záhrade sa venujem 5-10 rokov a potom už tá záhrada žije svojím životom. Čiže aj keď budem chorý a nedostanem sa do záhrady, tak tá záhrada bude rovnaký džungel. Aj po tom mojom príchode, áno. 7 hodín pomaly by sme mali končiť. Je 7 hodín pomaly by sme mali končiť. A do 7 to máme? Do 7 je to. Okay. Neviem, ešte teraz sa chcem. Dobre, takže ja som akože nadmieru spokojný s tým dnešným večerom. Ja som rád, že príde 0 ľudí a všetko nad 0 je bod. Gabo, ty ten môj programu na zmrzlinu. Vy ste Gabo Kereščen, ne? Ja, no, nie Karáče. Čo? Tak ten ja by som použil na propagáciu tretieho. Prečo, to je tvoj? Už není tvoj? Dobre, ja by som ešte teda na tá veľšie kolesa, aby sme sa predstavili, že teda ja som Jožo Vaško, Gabo Karáče. Slav Stuplík, Vlado Rihák, Vlado Skokňa, Zdeno Skokňova. Jedina je tam Vlado.